Vitajte moje krásne duše, tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre a že dnešný deň vás našiel aspoň o kúsok pokojnejších, než bol ten včerajší. Dnes máme špeciálne video, ktoré sa volá Opýtajte sa anielov. Toto je priestor pre vašu otázku, pre vašu dilemu, pre situáciu, v ktorej práve teraz potrebujete svetlo, pravdu alebo jasnosť. Najskôr vás poprosím, aby ste sa na chvíľu zastavili. Položte si nohy pevne na zem, uvoľnite ramená a jemne zatvorte oči, ak môžete. Nadýchnite sa pomaly a vydýchnite. Ešte raz. Nádych a výdych. A posledný hlboký nádych a pomalý výdych. V tomto okamihu vedome pozývam anielov pravdy, anielov svetla, anielov jasnosti a súcitu. Prosím, aby k tomuto posolstvu pristúpili iba benevolentné bytosti lásky, dobra a najvyššieho zámeru. Nech každý, kto toto video sleduje, dostane presne tú odpoveď, na ktorú je jeho duša pripravená práve teraz. A teraz je tu váš moment. V tomto videu máte možnosť položiť až 3 otázky. Jednu otázku o láske, o vzťahu, cite, spojení alebo romantickej situácii. Jednu otázku o práci, kariére, financiách, rozhodnutí alebo vašom životnom smerovaní. A jednu otázku o inej oblasti vášho života, napríklad o duchovnom raste, vnútornom pokoji, zdraví, kráse, osobnej kríze alebo hlbšom pochopení situácie, ktorou práve prechádzate. Nemusíte položiť všetky 3 otázky. Vyberte si tie otázky, ktoré sú pre vás v tejto chvíli najsilnejšie a najpravdivejšie. Otázky môžete vysloviť nahlas alebo ich položiť potichu v mysli. Dôležitý nie je počet slov, ale jasnosť vášho zámeru. Môžeme teda začať. Ak máte otázku o láske, o vzťahu, cite, spojení, odlúčení alebo o romantickej situácii, položte túto otázku teraz. Môžete si kľudne video aj zastaviť. A teraz sa poďme pozrieť na odpoveď pre vás. Takže otázka o láske. Samozrejme, tí, ktorí máte otázku pre prácu a kariéru alebo inú oblasť vášho života, je v opisnom boxe naozaj napísané presne, ktorá minúta, ktorá sekunda začína odpoveď na tú druhú alebo na tú tretiu otázku. Takže hneď sa dáme do otázky číslo 1. Láska a romantické vzťahy. Takže prosím, Spirit, ukážte nám odpoveď pre divákov. Otázka o láske, vzťahu, cite, spojení, odlúčení alebo o romantickej situácii. Čo sa tu deje? Aké sú tu energie? Čo chcete poradiť? Na čo chcete poukázať? A teda odpoveď na vašu otázku, alebo časť odpovede, pretože budú to dlhšie odpovede, ja dám viacero kariet. Prvá trojica kariet hovorí: získajte viac informácií, zoberte situáciu do vlastných rúk a niečoho sa budete musieť pustiť. Možno ublíženia v minulosti, možno kontroly, možno tej predstavy, že toto je správne. Veľakrát si ľudia, hlavne v nových vzťahoch, predstavujú, že správne je, že máme napríklad rok spolu chodiť a potom sa máme zasnúbiť a potom máme spolu rok žiť v jednom dome a potom sa máme zobrať a tak ďalej, tak ďalej. Hej. Ľudia majú rôzne princípy, ktoré si prevzali od druhých alebo z filmov, z kníh a tak ďalej, alebo celkovo vytvorili vo vlastnej mysli a neexistuje správny a nesprávny princíp. Samozrejme, pritiahneme si vždy ten alebo prisvojíme si ten, ktorý s nami najviac rezonuje. Ale nemusí takto fungovať tá druhá osoba. Takže tu je niečo, čo sa musíte vzdať, to je tá karta Let Go, niečo sa musíte pustiť. Možno strachu, možno niekto sa bojí pridať na plyn, možno niekto sa bojí záväzku a toto ho drží späť, jeho alebo ju.
To, že máte situáciu zobrať do vlastných rúk, je veľmi dôležité. Napríklad, ak čakáte veľmi dlho na posun vo vzťahu, na vyššiu úroveň, tak je možné, že bez ohľadu na to, či ste vy muž alebo žena, možno máte urobiť ten prvý krok a naozaj povedať, navrhnúť, ja to chcem takto, ja to vidím takto, ja si to predstavujem takto. A už nechať tú druhú osobu, nech sa slobodne rozhodne, čo chce a nechce. Či s vami súznie alebo nesúznie. To, že vám chýbajú isté informácie, to je zaujímavá karta, pretože nám jasne hovorí, že je tu niečo, čo bráni tomu, čo chcete dosiahnuť v danom vzťahu. A nemusí to byť nevyhnutne ďalšia osoba. Môže to byť práve naopak strach z minulosti, z minulých vzťahov. Môže to byť istá skrytá informácia, ktorá tu pôsobí ako blok a nemá s vami nič spoločné. Nemá s vami nič spoločné. Prosím, dajte nám viac kariet. Chceme vidieť viac detailov, o čom to vlastne je. Prosím, dajte nám viac odpovedí. Získať viac informácií, zobrať situáciu do vlastných rúk a niečoho sa vzdať, niečoho sa zbaviť. Ďalšie karty z tohoto balíčka. Oh, wow. A viac nechcú hovoriť, nie viac. OK, ďakujem späť. Takže tu je to jasné, milé dámy a páni, tu je jasne ukázané, o čo sa tu jedná. Prvá karta je ex, bývalý partner, partnerka. A teda hovorí, že uzdravenie sa z minulosti trvá. To zlomené srdce, kým sa uzdraví, to chce čas. A teda majte trpezlivosť a buďte k sebe milí, aby ste tú bolesť zahojili správne a teda nech to zoberie toľko času, koľko má. A pre ďalšiu skupinu ľudí je tu naozaj niečo neviditeľné. Vidíte, že ona má masku na očiach, niečo nevidí. A podnázov hovorí, láska môže byť slepá a teda uistite sa, že vy nie ste slepí, slepá, pretože to vyzerá, že tu isté červené vlajky prehliadate. Takže sú tu červené vlajky a možno práve, táto karta je jasná, že tá ide k tomuto, získajte viac informácií. Tu niečo nevidíte a musíte získať viac informácií, milé dámy a páni. To je upozornenie toho, prečo máte získať viac informácií, pretože niečo nevidíte, v niečom ste slepí. A tá vec je presne ten blok, ktorý vás drží od toho, aby ste sa v tom vzťahu pohli, alebo v tom strávení si tých minulých informácií. Môže byť, že tá take action je potom o tom, že máte hľadať, ako sa dozvedieť tie informácie. Poviem príklad, a toto naozaj môže byť pre 1% alebo pre jednu osobu, ktorá pozerá toto video. Je tu šanca, a mnoho žien to má tak, že, a teraz môže to byť samozrejme aj muž, bez nejakého pohlavia, mnoho ľudí sa dozvie po rozvode alebo po rozchode, že ten partner, partnerka neboli 100% košer a 100% loajálni počas vzťahu. A dozvedajú sa to možno dlho potom, ako sa ten vzťah ukončil. A povedia im to známi, priatelia, spoloční a tak ďalej, pretože samozrejme teraz vedia, že je to ukončené a je to OK teraz to povedať a môže byť, že to aj pomôže tej osobe, že sa cez to prekúše rýchlejšie, že sa dostane rýchlejšie cez to zlomené srdce, keď sa dozvie, že ten človek koniec koncov za to moc nestal, pretože už vtedy ťa podvádzal, dajme tomu. A toto je niečo také. Nehovorím, že toto je tá situácia, ktorá tu je, ale toto by bol príklad toho, že je tu informácia, ktorá vám chýba, milé dámy a páni, ktorú ste nevideli predtým a nevidíte ju teraz, lebo vaša láska bola zaslepená, bola plná, ale vyzerá to, že toto už je skončený vzťah a stále máte problém sa z neho dostať. A 5D chce, aby ste naozaj zobrali situáciu do vlastných rúk a začali sa o seba viac starať a začali viac a viac
nie len sa hrabať v minulosti a hľadať špinu na toho druhého, to nie, ale skôr nájsť to miesto, kde ja môžem odpustiť sebe a druhým, kde ja sa nevidím za to, že toto skončilo neúspešne, tento vzťah, a zbaviť sa toho, tej pikrosti, tej horkosti, pikrosti som povedala, pikra je po grécky, takže horkosti. Zbaviť sa tej pachutie horkosti, ktorá tu ostala po tom vzťahu a ešte teda nie je doliečené to srdce vaše. Toto je pre bytosti, pre ľudí, ktorí naozaj majú za sebou veľmi nepríjemný rozchod, ktorý nebol z vašej vôle. Vy ste ho nechceli. Vy ste práve naopak chceli v tom vzťahu pretrvať. Avšak ten vzťah sa skončil. K separácii došlo a teraz sa cítite zle. Možno niektorí z vás ste aj urobili ten krok separácie, pretože ste už nevedeli zvládnuť tú dynamiku toho páru. Ale nebolo to to, čo ste naozaj chceli. Vy ste chceli ostať v tom vzťahu. Ale budete sa musieť toho celého vzdať. Keď niečo nie je, že hladké, že idete v prúde tej lásky a idete v prúde s tým prirodzeným vývojom toho vzťahu, ale neustále ten vzťah je náročný a máte pocit, že v kuse vydávate energiu len na to, aby ste ho udržali pri živote, to už je červená vlajka, že tento vzťah nie je taký, ako má byť a je viac náročný, než je pre mňa výživný, je viac toxický, než výživný. A pokiaľ ste nevideli moje video, to už veľmi staré video, možno 4-ročné, ako viete, že je váš vzťah toxický, nájdete to tu na Sirius Tarot 2020 v kanáli je playlist, zoznam videí a tam je jedna kategória naučné videá o spiritualite a tam nájdete toto video, ako viete, že je váš vzťah toxický. Tam ja opisujem 10 červených vlajok a veľmi dôležité z toto video pozrieť, lebo môže byť, že tam nájdete tie informácie, aké vlastne tie červené vlajky ste prehliadali v tom vzťahu, ako dobre je teraz, že ste sami, máte šancu si toto všetko premyslieť, znova v hlave spracovať a v srdci a pripraviť sa na nový vzťah, kde už nedovolíte týmto červeným vlajkám, aby vôbec existovali. Ako náhle sa ukážu, tak nastavíte hranice tomu partnerovi budúcemu a samozrejme poviete, buď sa toto zmení, alebo dovidenia a budete naozaj rozhodnutí, že toto urobíte. Je jasné, že každý nový vzťah je lepší ako ten predchádzajúci, pretože sa učíme a pretože máme skúsenosť. Takže buďte vďační za tieto lekcie, ktoré sa tu stali v tom predchádzajúcom vzťahu, lebo ten vzťah vás pripravil na váš budúci vzťah, ktorý bude o mnoho lepší. Takto to funguje. Je to nepríjemné, ale iba takto sa človek učí. OK, ďalšie karty, povedzte nám viac, čo sa týka lásky a vzťahov o tejto situácii. Povedzte nám viac. OK, všetky karty spadli na zem, takže pozbieram. Tu je jedna a tu sú dve. OK, 3 karty. Prvá karta, milosť. A teda hovorí, tento vesmír nie je mimo vás, ale je vnútri vo vás a všetko, čo potrebujete, už vlastne máte. Všetko, čo potrebujete, už máte. Čiže áno, všetko, čo potrebujete na toto uzdravenie, vy už to máte. Nemusíte už nič iné robiť. Vy viete, ako sa uzdraviť, vy viete, ako si toto ublíženie spracovať. Ďalšia karta, tanec. A hovorí, isté veci v živote jednoducho musia byť zažité a nikdy nevysvetlené. Pretože láska je jedna z takých vecí, ktorá sa musí zažiť a nedá sa vysvetliť. Wow, to je presne to, čo som sa snažila vám povedať predtým. A je tu komprehencia, čiže porozumenie. A teda, keď vás niekto miluje, nemusia to povedať. Rozumiete tomu iba tým spôsobom, ako sa k vám správajú. Presne. Ich správanie reflektuje to, že vás milujú. Majú súcit, empatiu, sú milí, sú nežní, sú pozorní. Nechcú, aby vás niečo bolelo, utekajú, aby vám pomohli, keď niečo ťažké nesiete. Ak ste žena, ak ste muž, tak tá žena má súcit. Keď vás vidí unaveného, tak vám ponúkne napríklad masáž alebo nejaký iný druh relaxu, ktorý preferujete aj vy. Keď nás niekto miluje, tak tam ten súcit, tá empatia je neustále.
A nie sú sebeckí tí ľudia, nie je to o tom, čo ja chcem, ale je to o tom, čo chceme my ako pár, čo chceme my ako dynamika. Neznamená, že svoje veci musím dávať do úzadia, to nie, musím vždy vyjadriť, čo chcem, ale musím aj rešpektovať tú druhú stranu, ak je to niečo úplne diametrálne odlišné, ak je to naozaj niečo čierne a niečo biele, tak je nám jasné, že tu asi tá kompatibilita nie je dobrá a pôjdeme každý svojou cestou, nebudeme meniť základné, fundamentálne princípy každého človeka, ale isté veci sa dajú zmiešať dohromady a to o tom je ten vzťah, tá dynamika. Čiže sú to zmiešateľné veci alebo sú tu dva rôzne nezmiešateľné elementy. Ak tá alchymia je správna, tak ten vzťah naozaj môže ísť dopredu. Ak nie je, tak čokoľvek urobíte, ako dlho budete čakať, že sa tá druhá osoba zmení, nikdy sa to nestane. Takže áno, tu je príbeh bývalého vzťahu, ex a ublíženia, ktoré ešte stále je aktívne u vás, u diváka. A teda tu je veľmi dôležité porozumieť tomu, že tá skúsenosť vám bola daná, doslova ste si ju v podstate vybrali vy sami, predtým, než ste sa narodili do tohto tela. Ja viem, že vám to znie bizarne, poviete si, nie, tak toto ja by som si nikdy do života nedala. Ale dali ste si to, pretože ste sa chceli naučiť jednu dôležitú lekciu. A síce to určenie si svojich vlastných osobnostných hraníc a plus vedieť si povedať nie, vedieť vždy definovať tie červené vlajky a povedať ich, toto je pre mňa červená vlajka, to, že pri každom novom vzťahu je veľmi dôležité hneď na začiatku vysvetliť si pravidlá hry. Ako keď si kúpite novú stolovú hru, ak si neprečítate tie inštrukcie, ako tú hru treba hrať, tak vlastne ani neviete, čo s tým máte robiť. Toto je to isté, vzťah je absolútne tá istá vec. Keď sa stretne pár, tak v podstate tie prvé rande musia byť o tých nastaveniach, pravidlách hry. A teda mne sa nepáči toto je pre mňa červená vlajka a toto môžem tolerovať a toto nemôžem tolerovať. Ak toto niekto nevyjadrí z tej dvojice, tak potom vlastne tá dvojica je stratená a snaží sa naozaj prísť na to, ako hrať nejakú hru, kde pravidlá si nikto nikdy neprečítal. Takže tuto vyzerá, že to bol takýto štýl vzťahu, ktorý sa možno vyvíjal veľmi rýchlo a teda žiadne pravidlá neboli vysvetlené, veľa vecí nebolo povedaných, veľa informácií bolo skrytých a išlo sa naslepo, nech sa to nejako samé utrasie a samozrejme až kým ste sa ocitli v nejakej loďke, ktorá musela stroskotať. Ona jednoducho nemala žiadny smer. A teraz táto skúsenosť vám pomôže pripraviť sa na ďalší vzťah, kde už si dáte veľký pozor, že nastavíte to GPS a presne budete vedieť, chcem ísť do tohto prístavu, či už sa volá rodina, stabilita, iba život s partnerom, s partnerkou alebo čokoľvek. To už je na vás, čo chcete, ale to nasmerovanie je veľmi dôležité. A tu sa nestalo, v tom predchádzajúcom vzťahu toto tu nebolo. A teraz vás toto učí vesmír. Vzdať sa toho, už nad tým neplakať, rozliaté mlieko, je to minulosť, musíte sa z tohto dostať. Prišiel ten správny čas, pretože to vyzerá, že v 2026, milé dámy a páni, vás čaká nový krásny vzťah a toto vás stále drží späť v minulosti. A vy sa musíte dostať minimálne tu do prítomnosti, aby ste sa mohli posunúť vpred. OK, aký anjel môže pomôcť ľuďom v tejto situácii? Ktorý anjel je nápomocný tu a teraz? OK, takže anjeli, ktorí vám teraz môžu pomôcť. Anjel vnútorného pokoja, absolútne. Anjel vnútorného pokoja a anjel sú tu traja, OK. Anjel hojnosti. Wow. A anjel channelingu, kanálovania. Čiže kanálujem informácie z hora, keď sa ja vlastne rozprávam telepaticky s tými vyššími bytostiami. Či už ich počujem, alebo ich vidím, alebo iba vnímam emočne, alebo cítim isté senzácie na tele. Zimomriavky, teplo, zima, alebo voniami niečo a tak ďalej. Takže je tu kanálovanie, to znamená, čo to znamená? Aniel kanálovania znamená, že môžete naozaj vy sami začať doslova kanálovať informácie z hora pomocou meditácie, sviečok, vonných tyčiniek, navodím si doma atmosféru a teda dám sa do istého meditatívneho stavu. Kľudne môžete použiť aj moju meditáciu 5-dimenzionálneho majstra, nájdete na tomto kanáli. A
Po meditácii si sadnete, pozeráte sa do ohňa sviečky alebo ak máte krb do krbu a začnete sa naozaj v tom meditatívnom stave napájať na vyššie dimenzie. Kľudne môžete aj rozprávať nahlas a povedať: Anjeli, som tu a chcem nejaký symbol, chcem nejaký znak, chcem nejakú odpoveď, nejakú komunikáciu, chcem niečo, aby som vedela, že áno, príde iný partnerka do môjho života. Že tento vzťah je naozaj skončený a už nemusím strácať energiu nad tým, že si predstavím, že sa to nejako opraví, že sa znova dáme dohromady. Ak ste teraz v tej situácii, že by ste chceli partnerku späť. Tu je dôležité si naozaj vypýtať znak, že či ak máte byť spolu, tak ten symbol sa vám musí nejakým spôsobom objaviť v živote. Napríklad si určite, ja neviem, bieleho, niečo bizarné, hej, čo väčšinou nebýva. Takže ja neviem, ak je červená jahoda, tak ja neviem, určím si možno modrú jahodu, hej, niečo, čo v realite nebýva. A teda si poviem, chcem symbol modrú jahodu a už nech ju uvidím v akomkoľvek formáte, tak to bude znamenať, že toto je symbol z 5DS od anielských realmov a tu mi komunikujú, že áno, mám dať šancu tomu bývalému. Alebo si určím ďalší symbol, že príde niekto nový. A teda aký symbol chcem vidieť a tak ďalej. Vy si určite symbol, bizarný je správny, pretože je vám jasné, že je to niečo zvláštne. Nemusí prísť vo forme nejakej kartúnu, nejakého nakresleného, animovaného niečoho. Môže prísť ako nálepka, môže prísť vo forme slova, môže prísť vo forme v piesni, že ho započujete, slogan a tak ďalej. Takže bizarné symboly sú najpresnejšie, pretože vám absolútne jasné, že je to, čo ste naozaj chceli počuť a teda tam máte jasnú odpoveď. Takže to je anjel kanálovania. Anjel hojnosti je v podstate dostať sa do toho toku života. To je hojnosť. Takže tu vidíte za ňou ten vodopád. A teda hojnosť nie sú len materiálne veci a peniaze, ale ten tok peňazí, ale je to aj ten životný tok, tá životná láska, tá životná energia, vitalita. Pretože to vyzerá, že tento momentálny váš emočný a psychický stav je veľmi vyťažený, vyčerpaný, zničený, nemôžete sa sústrediť na nič iné, možno dobre nespíte a tak ďalej. A vy potrebujete teraz tú hojnosť a znova sa dostať do tej vitality, doslova sa okúpať v energii a získať ju, znova obnoviť svoju a znovu sa zrodiť, doslova. Takže anjel hojnosti je teda opäť energia, na ktorú sa môžete napojiť, môžete s ňou krásne komunikovať. Prosím, anjel hojnosti, príď tu a teda doslova okúp ma v energii, daj mi viac energie, aby som vedela spracovať toto ublíženie rýchlejšie a aby mi to trvalo čo najmenší čas. Anjel vnútorného pokoja, to je to isté, napojím sa na jeho energiu a naozaj poviem si, anjel vnútorného pokoja, daj mi pokoj v tejto situácii, pomôž mi nájsť harmóniu, spracovať ju rýchlo a bezbolestne, pretože tá bolesť vás vyčerpáva. Tu je aktívna, ja ju cítim, je to veľmi silná emócia, ktorou prechádzate, je to veľké ublíženie. Veľké ublíženie. A veľa vecí ste nevedeli. Je tu veľa informácií, ktoré sa dozviete, až keď sa začnete pýtať. Vy sa musíte začať pýtať. A to vám aj pomôže spracovať to ublíženie. Posledná karta je tu nejaký slogan, rada v danej situácii. Slogan, rada. Inak, ak ste na tom emočne veľmi zle, milé dámy a páni, odporúčam kvetové esencie doktora Bacha. Ja som certifikovaný terapeut kvetových esencií doktora Bacha priamo v Bachovom centre v Anglicku. Takže ak by ste chceli, kvapky vám môžu veľmi rýchlo pomôcť zharmonizovať emócie a začať mať vyššiu vibráciu a dostať sa z tohto smútenia a z tejto takej tej depresívnej nálady. OK, takže sú tu dve karty pre vás a týmto vlastne skončíme odpoveď na vaše otázky. Takže táto hovorí, že všetky zmeny, tri sú, OK, všetky zmeny sú pre mňa jednoduché. Áno, veci sú jednoduchšie, ako si ich predstavujeme. Takže áno, všetky zmeny sú pre vás jednoduché.
Otváram sa spojeniu s vyššou silou, definitívne, toto potrebujete, to chcú od vás, aby ste sa napojili na týchto anielov a využívali ich. A tento svet je nebo na zemi. Tento svet je nebo na zemi, takže tu a teraz je mi dobre. Spájam sa s najvyššou silou a s vyššou silou a áno, každá zmena je pre mňa jednoduchá. Dám to. A takto vás uisťuje 5D, že toto dáte. Toto je skúsenosť, ktorú ste chceli zažiť, ktorú ste si určili ešte pred narodením a to znamená, že máte všetko na to, aby ste ju prekonali bez nejakej újmy na zdraví alebo na psychike alebo na schopnosti milovať znova a tak ďalej a tak ďalej. Toto tu nehrozí. Vy sa z tohto dostanete na 1,000,000%. Wow, ok, takže poďme teraz na druhú skupinu alebo respektíve na druhú otázku. Ak máte otázku, čo sa týka práce a kariéry. Ja si len zapnem počítač, pretože zaspal. A poďme na to. Takže práca a kariéra, ďalšia skupina, čokoľvek sa týka práce a kariéry. Ak máte, niektorí možno ste na raz cesti, neviete, kam máte ísť. Možno niektorí máte otázky, čo sa týka peňazí, rozhodnutí, smerovania vo vašom poslaní. Možno niekto nevie, čo má robiť, čo je jeho poslanie a tak ďalej. Takže otázku sa opýtajte, zastavte si video, opýtajte sa otázku, možno si môžete znova predýchať sa, sústrediť sa, opýtať sa otázku a potom si znova zapnite video a pokračujte v pozeraní. Ja samozrejme odpovedám teraz. Takže prosím späť, dajte nám odpoveď. Otázka práca a kariéra. Práca, kariéra, peniaze, rozhodnutia, smerovanie, poslanie. Akákoľvek otázka padla, dajte nám odpovede, prosím. Práca a kariéra. Kolektívne čítanie. Odpovede. OK, takže 4 karty z tohto balíka a teraz znova spadla karta Let Go, čiže vzdať sa niečoho. Jeden z najväčších problémov ľudia, ktorí majú, je, že sa držia istej viery, istého princípu, istého myšlienkového vzoru a nechcú sa ho pustiť a odmietajú pozrieť sa na situáciu z iného uhla pohľadu. A tá tvrdohlavosť je presne to, čo najviac vadí 5D. Pretože je to, ako keby ste sa seba týrali, ako by ste schválne si blokovali vlastnú cestu. A ako malé rozmaznané dieťa povedali si nie, takto to bude a takto som sa rozhodla a tuto takto, ak to nebude tak to nechcem. A je to seba deštruktívne, pretože 5D má pre vás vždy lepší a lepší plán. Plán B je vždy lepší, ako bol ten pôvodný plán. I napriek tomu, že ja si to teraz neviem predstaviť ani, ale je to tak, nie veľakrát my si vieme v hlave vysvetliť nejaký fantastický scenár. Veľakrát sme prízemní, sme konzervatívni a povieme si, toto mi stačí. Pretože nemáme tu sebalásku na tej úrovni, ktorej by sme ju mali mať. A teda sa uspokojíme s málom. A 5D hovorí, joj, ale tam nechoď robiť, tam zarobíš toľko a toľko a ja mám pre teba lepšiu ponuku, ty si zaslúžiš niečo viac. Ale ten človek si povie, nie, toto mi stačí, na teraz pôjdem tu, tam je to blízko, nemusím toľko šoférovať a bla bla bla. A 5D sa potom pozerá zhora, krúti hlavou, povie, wow, ja mám pre teba úžasnú vydlaždenú cestu, za ktorú si sa ty modlil a ty si ideš stále tam tým svojim a berieš si menej a keď môžeš mať viac, je ti to na dosah, je to otvorené. Stačí, ak sa zbavíš toho, tej kontroly toho, že to musí byť, ja neviem, blízko, alebo že to musí byť tam, alebo že to musí mať také meno, alebo nejaká prekážka, ktorú ste si mentálne vytvorili sami. Alebo nejaká negatívna myšlienka. Je tu limitácia, ktorá bola vytvorená vašou myslou a ktorá vás blokuje, čo sa týka vašich peňazí, rozhodnutí, smerovaní vo vašej kariére. Aj tá limitácia je niečo, čo sa musíte zbaviť.
Samozrejme, vysvetlíme si neskôr druhým balíkom, o čom hovoria. Je to na vás, takže vyzerá to, že niektorí z vás tu máte nejaké ponuky, možno máte na výber z viacerých možností a teda výber je na vás. 5D tu hovorí, že obidve cesty sú OK. Pre tých, ktorí ste naraz cestí a pýtali ste sa, mám toto zobrať alebo mám tamto zobrať. A 5D hovorí, je to na vás. Čo viac cítite, to je vaše. V blízkej budúcnosti sa tu niečo zmení, ľady sa roztopia, ľady sa pohnú, takže v blízkej budúcnosti, blízka budúcnosť je tak do 3-4 mesiacov, nie viac. A je tu perfektný čas na niečo, tu a teraz. Takže ak ste napríklad sa pýtali na to, či máte odísť, alebo či si máte otvoriť nejaký obchod, alebo začať podnikať, alebo YouTube kanál, alebo čo ste sa pýtali, tak tu a teraz je na to perfektný čas, vám hovorí 5D. Perfect timing, čiže výborný čas na to, na čo ste sa pýtali, ak ste sa pýtali kedy. Odpoveďou je teraz. Ak ste sa pýtali, kedy sa vám niečo dostaví alebo nejaká ponuka sa odpovia, alebo nejakú odpoveď, ak čakáte, alebo ak chcete niečo predať a pýtate sa kedy, tak môže byť, že teraz je perfect timing dať to na trh a predá sa to niekde v blízkej budúcnosti. Podľa otázok samozrejme. Čiže v blízkej budúcnosti sa niečo tu objaví, na čo čakáte už teraz. A ak chcete urobiť nejaký krok, ale ešte ste ho neurobili, tak teraz je naň správny čas. To je odpoveď pre tých, ktorí sa pýtali, či majú si napríklad niekde poslať prihlášku. Tak áno, je na to teraz perfektný čas a v blízkej budúcnosti uvidíte nejaké výsledky už z toho. Ale všetko je na vás. Dilema, ak tu bola otázka na dilemu, tak naozaj je to na vás. Poďme sa teraz pozrieť na ďalší balíček. Prosím, dajte nám viac informácií. Práca, kariéra, peniaze, rozhodnutia, smerovania. Hovoria, že viac nechcú a že táto karta hovoria je odpoveďou na tú prvú, čo sa máte vzdať. Wow, a toto to je veľmi zaujímavé. Karta sa volá, že prsteň. A teda to sú väčšinou tie kontrakty, dohody a v podstate tu je to, že devotion, čiže komu ste doslova pre koho pracujete, komu ste sľúbili niečo, komu ste dali svoje slovo, komu sa doslova vždy prikloníte. Je tu brotherhood, fidelity, tá lojalita, ktorú máte, tá nekonečnosť. Tu bolo niečo, čo vás istým spôsobom drží. Možno je to rodina, možno je to rodinný biznis, v ktorom ste. A máte taký ten pocit, že tu ja sa nemôžem z tohto vymotať, toto je rodinný biznis, tu musí byť odhodlanie, tu musí byť lojalnosť, tu musí byť tá večnosť, pretože je toto meno, je toto naše DNA, tá naša krv. Ale 5D hovorí, už nie, stačilo. Prišiel perfektný čas na to si nastoliť buď nové podmienky spolupráce, alebo sa odpojiť do tejto spolupráce a ísť solo. Pretože niečo je tu toxické a už vám to neslúži. Neviem, kto to mal počuť, niekto to mal počuť. Takže toto je pre vás. Poďme na ďalší balík. Ešte moment, ešte hovoria obrúčka. Môže byť, že to je manžel a jeho firma, jeho rodina a môže byť, že teda pracujete viac pre neho alebo pre manželku alebo pre manžela, pretože je tu tá obrúčka. Že môže to byť kľudne aj manžel, manželka. Viac informácií, prosím, Spirit. Áno, dali tu karty dom, súd, súdny dvor, súd a hlavná žena. Takže tu by bolo, toto je naozaj spoločné s tým ring, inak na spodu balíka je coffin, truhla. Niečo sa musí pochovať, alebo niekto zomrie z rodiny a tu sa budú robiť nejaké ďalšie veci, ale rozhodne je tu súd, súdny spor, súd. Je tu dom, možno o dom, o nemovitosť, možno o firmu, o peniaze. Ale je to spojené s tou rodinou.
s tou rodinnou tradíciou. Všetko dvojky, 22, to je všetko pár, muž, žena. Tu je hlavná žena, čo môže byť vaša žena, ak ste muž, divák, ktorý sa pýtal, alebo to môže byť matka, alebo matka manželky. Matka manžela, ak ste žena. Svokra, svokor. Nie, svokra, pardon, ženská, female, žena. Svokra. Svokra, matka, teta, sestra, manželka. Hlavná žena, ktorá tu niečo rozhoduje, je silná, je veľmi, je múdra. Toto je inteligentná žena, je veľmi mocná, je veľmi silná, niečo riadí, má moc nad niekým, ale bohužiaľ bude tu spor o nejakú nemovitosť, dom a možno rozvod, možno majetkové konanie po nejakom odchode, lebo tam bola tá truhla na spodu balíka. Čiže tu môže byť, že toto je vdova, ktorá teraz sa rozhoduje o istých veciach a budete musieť si dupnúť nohou, respektíve budete musieť niektorí, naozaj je to na vás, presne, preto je to o tom, že tu bude sa musieť ísť do súdneho sporu, ak chcete niečo vyhrať a je na to tu a teraz správny čas to urobiť, ale na druhej strane je tu tá karta, že máte sa toho vzdať, toho prstenia, toho, že možno, že s rodinou sa nesúdi v jednom prípade, v ďalšom prípade úplne sa vzdať toho domu a povedať si, toto mi za to nestojí. Ale je to na vás, presne, pretože je tu aj skupina ľudí, si myslím, ktorí do toho majú ísť a naozaj majú sa súdiť o to, čo im patrí. A je tu aj skupina ľudí, ktorí doslova majú tu a teraz šancu sa jednoducho otočiť, odpojiť sa od tej toxickej rodiny, ktorá tu je, aj napriek tomu, že je to ich rodina, a jednoducho začať na novo sami. A v blízkej budúcnosti sa istým spôsobom oni možno k vám vrátia, ale teraz je ten správny čas to urobiť, naozaj otočiť sa, odísť a nísť tvrdohlavo proti múru len za to, že niekto má to isté DNA ako ja. Toto je málo. Toto je málo na to. Ak je niečo toxické, je to toxické a je úplne jedno, či je to otec, mama, sestra, syn, dcéra alebo manžel, manželka. Toxické znamená musím mať priestor. A výživné znamená priblížim sa, dovolím. Toto je základ, ktorý vám chce povedať aj 5D v tejto situácii. Takže áno, práca, kariéra, tu je najsilnejší dnešný hlas, čo sa týka dedičstva, dedičského konania, rozvodového konania. Toto je najviac, na čo ste sa zrejme pýtali. Takže ak sa niekto pýtal na svoju prácu, kariéru alebo nejaké nové veci, tak nie, odpoveď je tu definitívne, čo sa týka ľudí v týchto dvoch záležitostiach. Rozvodové konanie alebo majetkové vyrovnávanie. Je tu ďalšia nejaká rada. A ešte, hovoria, že anielov. Dobre, ďakujem. Takže s akými anielmi máte komunikovať, na koho sa máte napájať, aby ste našli odpoveď na tú svoju situáciu. Ktorí anieli budú nápomocní v danej situácii. Od koho si môžu žiadať radu, pomoc, nasmerovanie. Že stačí jeden. OK, ďakujem. Takže aniel bieleho svetla. Wow. Aniel bieleho svetla. Takže toto je aniel, komu sa máte prihovárať. Aniel bieleho svetla. Kľudne inak si môžete zastaviť obrazovku, odfotiť si mobilom túto kartu a dať si ju na lištu na mobil a naozaj pracovať s tou energiou. Pracovať s energiou toho aniela. To je ten, čo je za ňou v bielom. To je aniel bieleho svetla. Tento aniel vám pomôže vysvetliť, či ste to vy, kto sa má vzdať tej situácie a nechať to prepadnúť tie peniaze z nejakého majetkového vyrovnávania alebo z rozvodu a tak ďalej, alebo či patríte do tej skupiny, ktorá naozaj má bojovať, má ísť do toho, má sa súdiť a má si stáť za svojou spravodlivosťou. To vám povie aniel bieleho svetla. Znova, biela sviečka, poprosiť, prosím aniel bieleho svetla, ukáž mi cestu, chcem vidieť taký symbol, ak to mám urobiť a síce ísť do toho, alebo taký a taký symbol, ak mám odísť. Posledná nejaká rada, nasmerovanie, moto
na posilnenie. Všetky tieto, OK. Takže poďme na to. Je tu toho veľa, takže ideme od začiatku. Žiadam o pomoc tak, že poviem životu, čo chcem a dovolím, aby sa to stalo. Druhá karta. Viem, že vesmírna sila je všade, v každom človeku, v mieste a vo veci. Môj domov je pokojné útočisko. Môj domov je pokojné útočisko. Ten dom. Takže ak áno, pre niektorých, ak váš domov ste tam a niekto vám ho teraz chce zobrať a je to vaše pokojné útočisko, tak za to bude stáť zrejme bojovať. Okay? Každý deň sa učím niečo nového. Každý deň sa učím niečo nového. A verím, že beh života sa o mňa postará. Áno, beh života sa o vás postará. 5D je tu pre vás a špecifický anjel bieleho svetla vám ukáže tú cestu, tú správnu cestu vo vašej situácii, ako naozaj najlepšie konať v danej situácii tu a teraz. OK, a teraz poďme na tretiu otázku. Takže tretia otázka je otázka na úplne čokoľvek. Na úplne čokoľvek, čo sa netýka lásky, vzťahov alebo kariéry a práce. A teda buď spirituálny rast, alebo je tu zdravie, krása, iné nasmerovanie. Takže poďme na to. Položte si otázku z akejkoľvek inej oblasti vášho života. Môžete si zastaviť video, opýtajte sa a keď budete cítiť, že vaša otázka je jasná a ste pripravení počuť odpoveď, môžete si znova video zapnúť. Ja pokračujem. Takže poďme na to. Odpoveď, prosím. Odpoveď pre divákov. Všetky iné otázky okrem práce, kariéry a lásky a vzťahov. Wow. To už je absolútne jasné, že sa sústredíme na tretiu tému a môžete si to pekne všimnúť aj týmto, že odpovede sú veľmi 5-dimenzionálne. A síce, ak veríte, ak dôverujete, alebo máte dôverovať, dôveruj. Ak veríte, dôveruj. A tretia, opýtajte sa anielov. Takže absolútne je tu spirituálna energia, anielská energia s nami a snaží sa nám odpovedať. A síce cez tú ďalšiu, cez ten šiestý zmysel tej intuície a tej slepej viery. Že nemusím vidieť a vedieť ako, ale viem, že to bude a je dobré. Čiže ako rádiové vlny. Nemusím ich vidieť, ale ja ich počujem a viem, že tu nejaký signál niekde musí byť, aby ja som ho prijímala. A toto je presne viera vo vyššiu moc, vo vesmír. Nemusím mať každý deň nejaké dôkazy, aj keď ja si ich môžem krásne vypýtať. Preto je to o tom, že opýtaj sa anielov. Ja si tie dôkazy môžem krásne vypýtať. A anieli vždy mi budú odpovedať. Nikdy ma nebudú ignorovať. Sú neustále okolo nás, je ich veľmi, veľmi veľa. Sú to vaši predkovia, starí rodičia, prarodičia, ale aj úplne iní anieli, ktorí nemajú nejaký rodinný DNA, bývalý kód s vami, ale sú to anielské bytosti, ktoré majú ako prácu byť okolo vás a smerovať vás na tej vašej ceste, ktorú ste si vy určili, na tých skúsenostiach, ktoré vy chcete zažiť v tomto živote. Takže sú tu okolo vás a neustále s vami chcú komunikovať. A už je naozaj na vás sa na nich napájať, pýtať sa a učiť si ten kód toho, áno, chcem symbol, chcem takýto symbol, chcem takéto niečo vidieť. A to je moja odpoveď. A oni to robia to veľmi, veľmi, veľmi dobre. Nemusia spať. Niekedy sa ľudia pýtajú, no ale ja ich nechcem otrovať mojimi veciami, je toľko ľudí, čo má väčšie problémy. A keby som tu mala teraz ten červený bíp, ako majú na voice, tak by som ho zapla, že nie. Tak to nie je. Anjeli majú prácu sa starať o každú jednu jedinú
bytosť tu v 3D. Každá jedna jediná bytosť, keď sa narodí, už má okolo seba tých tzv. Anielov strážnych a rôzne iné bytosti. Mnohé bytosti. A potom ešte počas života, keď stráca aj tých rodinných členov a tak ďalej, aj tie väčšinou pomáhajú, tieto bytosti, tieto energie. Takže máte okolo seba veľmi veľa energií. Minimálne 10. To je všade okolo vás. A oni nespia, oni nejedia, oni nemajú pauzu, oni nemajú nič z týchto vecí, alebo dovolenky, alebo takéto veci, čo máme tu. Oni pracujú 24/7. Čiže, ak veríte, ak začnete naozaj dôverovať sebe a tomu, že to existuje a začnete sa pýtať anielov, tak nebuďte prekvapení, keď začnete mať odpovede. Pretože tam sa vám zmení život veľmi dramaticky k lepšiemu, samozrejme. Zbavíte sa strachu, začnete viac veriť v seba a v druhých a celý systém, ako tu fungujeme, že nie sa čoho báť, že vlastne sú tu mnohé ilúzie a tie nie sú tu preto, aby nás stále držali v nevedomí a v strachu, ale sú tu pretože je to tá hra tej skúsenosti, tej fyzickej podstaty s emóciami a s myšlienkami. Ale to všetko je o mnoho nižšie ako tá naša velikánska energetická bytosť, ktorá tu naozaj je a to ste. My sme, každá jedna duša, v podstate to energetické telo, sme super dôležití na chod tohto vesmíru. Každá jedna duša je akoby baterkou tohto vesmíru. A každá jedna duša, keby zhasla, tak by žiadny vesmír asi ani nebol. Čiže sme super, super dôležití. Aj keď si to neuvedomujeme. A práve tieto bytosti to vedia. A preto sú okolo nás a preto sú tu neustále pre nás a robia pre nás, nie proti nám. Nie proti nám. Čiže ak ja si uvedomím, že tu mám 10 zamestnancov neustále okolo mňa, ktorí v kuse mi chcú pomôcť, tak ja sa cítim ako kráľovna. Pretože tu je stále pomoc. Koľko chcem, nikdy nie som sama. A toto je len to, že nikdy nie ste sami. Nikdy nie ste sami, ale v 3D, keď strach nám prevezme koč našej mysli, tak práve máme ten pocit, že sme sami. Sme na všetko sami. Nikto nám nepomáha, nikto nás nemiluje, deti nám nerozumia, rodičia sa nás vykašľali, alebo čo ja viem čo, čo nám hovorí tá vnútorná myseľ. Ale to sú samozrejme seba deštruktívne myšlienky, ktoré potom neskôr vytvárajú bloky a držia nás v tom strachu, aby sme sa nepohli z miesta. Ale robíme to sami, nerobí nám to nikto iný. Robíme to sami. Keď sa však začíname napájať na 5D, keď začíname veriť a keď začíname skutočne dôverovať tomu, že tento systém tu je, že sú tu tie energie nado mnou, tak ja sa zbavujem strachu. A čo sa deje, keď sa zbavujem strachu? Začínam byť viac odvážna. A keď som odvážna, tak vtedy tieto bytosti pridajú na plyn a začínam manifestovať všetky tie svoje sny a túžby, lebo som sa nebála. Veľmi dôležitá podmienka úspechu je risk. Risk. Veriť v niečo neviditeľné, žiadne záruky. Ale ak to ja dokážem, tak 5D ma vždy odmení. Prosím, dajte nám viac informácií. Viac odpovedí, prosím. Wow, tak tu sme dostali veľa odpovedí, takže tu bolo veľa rôznych otázok, takže si samozrejme berte tú kartu a tú energiu, ktorá s vami najviac rezonuje v danej otázke, ktorú ste sa opýtali. Inak samozrejme toto je, ak sa tu niekto pýtal na zdravie, ak má nejakú kondíciu a pýtal sa, či áno sa uzdraví, tak odpoveď je absolútne jasná. Ak veríte, že sa uzdravíte, tak ste už zdraví. Musíte veriť, musíte v to dôverovať. A môžete si to aj potvrdiť anielmi. OK, príležitosť. Niektorí sa pýtali možno aj na príležitosti. Takže podnázov karty hovorí nové pracovné príležitosti alebo zmena pracovného miesta alebo nejaký business trip, čiže nejaký pracovný výlet a podnázov karty hovorí zmena
prichádza v správnom čase. Zmena prichádza v správnom čase, takže možno niekto sa naozaj opýtal na to, či sa mu istá príležitosť otvorí. A 5D hovorí všetko v tom správnom načasovaní. Ten čas je tu veľmi dôležitý, lebo sú tu aj hodiny za ňou. Takže áno, všetko sa bude diať, ale v správnom čase, ale odpovede áno, vy budete mať príležitosť na zmenu práce, alebo na ponuku novej práce, alebo na nejaký výlet pracovný. Druhá karta, nezávislosť. Je tu mačka čierna, čo je v tarote reprezentuje intuíciu. A teda hovorí pod názov: vaše financie si budete musieť manažovať sami. Nezávislosť bude zaručovať vašu bezpečnosť a nesnažte sa spoliehať na druhých, spoliehajte sa iba na seba. Takže ak ste mali možno niektorý otázku o tom, či isté našetrené peniaze máte investovať niekam alebo dať banke, aby tam boli nejaké úroky a tak ďalej, 5D hovorí nie na teraz. Teraz je dôležité, aby ste si tie peniaze držali a manažovali vy sami, pretože nie je to dobrý čas tu a teraz sa spoliehať na druhých a na ich talenty a na ich dobré zámery. Teraz by ste mali strážiť svoje peniaze vy sami. OK, je tu povýšenie v práci, wow. Obdržíte ponuku na nový štart, niečoho nového, buď projektu alebo práce, ktoré prinesie financie, prinesie zisky a teda užite si tento moment. Wow. Takže sú tu peniaze, veľmi zaujímavé. Toto nie je čítanie na kariéru špecificky, ale niektorí z vás sa toto opýtali a tu naozaj je nová príležitosť a nie len príležitosť, ale príležitosť, ktorá prinesie financie, peniaze. A keď tie peniaze budete mať, tu bude veľmi dôležité, aby ste nedali tú moc niekomu druhému, aby ich istým spôsobom investoval, alebo sa o ne staral, alebo ich nejakým spôsobom s nimi manipuloval. Nie, musíte stroviť sami, to je podmienka, pozor na to. Prekvapenie, neočakávaný zvrat prinesie pozitívnu zmenu. A teda buďte pripravení na zmenu. To už je druhýkrát, že change is coming just in time a be ready for change. Takže presne, zmena prichádza na čas a hlavne pripravte sa na zmenu. Toto je pozitívna zmena, nič negatívne tu nie je. Toto je pozitívna zmena a je to neočakávané. Vy ste toto neočakávali. Buď sa niečo dozviete, alebo aj tá ponuka pracovná, alebo ako to spomínajú, príde úplne nečakane, prekvapivo. A je tu dobré šťastie, je tu good luck, fantastické, veľa šťastia, čisté šťastie so všetkými zodpovednosťami a s pracovnými povinnosťami a teda aj vy budete musieť riskovať. Je tu jasne napísané take your chances, riskujte. Presne to je to, kde potrebujete riskujte nie so svojimi peniazmi, pozor, nie so svojimi peniazmi. Riskujte, ak chcete prejsť z jednej strany rieky na druhú. Čiže ak ste v jednej firme a chcete ísť do ďalšej firmy a chcete tu urobiť zmenu, tak 5D hovorí definitívne urobte to, získate peniaze. Pokiaľ si chcete otvoriť svoj vlastný biznis, urobte to, otvorte si biznis, budú tu financie, bude tu zisk a hlavne nebudete musieť byť závislí od nikoho, od nič a ani neočakávajte žiadne partnerstvá. Ak ste rozmýšľali urobiť si nejaký biznis s niekým, tak odpovedie nie. Musíte to robiť sami a nasledovať vlastnú intuíciu, tú čiernu mačku. Nikoho iného. Len seba. Je tu správny čas na tieto veci. Je tu správny čas na ten krok. Ste pripravení na tú zmenu a tá zmena je pozitívna, je tu príliv peňazí, je tu veľké šťastie, ktoré vás čaká, ale podmienkou je veriť v to neviditeľné a naozaj riskovať. Take your chances. Riskujte. Bez risku nie je zisk a toto je ďalšie potvrdenie toho, čo som povedala aj na začiatku predtým, pretože to bol presne ten intuitívny odkaz, ktorý som dostala. Odvaha. A tu je to jasné. Take your chances. Aké sú tu ďalšie odkazy? Tretia skupina, tretia otázka.
OK. Takže opäť mnoho odkazov, pretože tu bolo veľa otázok. OK, 10 pohárov. Absolútne top karta v tarote. Lepšie asi ani nie je. Pretože hovorí o šťastnom manželstve, o tom happily ever after, čiže šťastný navždy. Emočné uspokojenie, veľmi krásny romantický vzťah s deťmi, loving relationship, čiže vzťah s deťmi, ktorý je založený na čistej láske, vychovávanie detí múdro a úspešne a ľudia, ktorým môžete dôverovať. Takže kľudne toto by mohlo byť, samozrejme, každý si zoberie to, čo potrebuje k jeho odpovedi z týchto odkazov, ktoré som tu prečítala. To je dôležité, ak ste sa pýtali na to, či sa vôbec niekedy zoberiete alebo budete mať niekedy deti, definitívne odpoveď je áno, dosiahnete tých 10 pohárov, čiže svoj dom, svoju záhradu, svojho psa, svoje deti, svojho manžela a tú dúhu na oblohe. Je tu krásna rodinná idylka, romantická, čistá láska a krásny vzťah s deťmi. Čistá, múdra výchova detí a úspešná výchova detí a vzťah, ktorý je plný lásky a založený na láske. Budete mať to svoje okolie plné ľudí, ktorí môžete dôverovať a ktorí budú dôverovať vám. Cisár, niektorí sa možno pýtali, či vôbec niekedy nájdú svojho cisára. Odpoveď je áno, je tu cisár. Ale pre druhých odpoveď je táto. Logika a organizácia zvýšia váš úspech. Logika a organizácia. Čiže áno, na jednej strane, čo sa týka zisku, odložte túto tému 5D. Spoliehajte sa, že áno, tento váš projekt, nad ktorým flirtujete, nad ktorým uvažujete, skutočne má veľmi dobrý prospekt na to, aby bol ziskový. To, nad čím uvažujete, biznis, plán, prechod na inú firmu a tak ďalej, čo chcete. Toto vám 5D potvrdzuje, že toto je ziskové. Bude to ziskové. Ale od vás je tu a teraz vyžadovaná logika a organizácia, pretože toto vám zvýši úspech toho, čo vám hovoria, že áno, ten potenciál tu je. Takže zoberte situáciu do vlastných rúk. Take charge of the situation, to je presne to take action. Hej. Akceptujte rolu lídera, vy ste ten líder, vy ste ten cisár, musíte mať štruktúru a musíte mať disciplínu. Čiže nebudem sa vzdávať, ak mi niečo hneď nevíde. Nebudem hneď od začiatku počítať s tým, že budem milionár za 1 sekundu. Taktiež nebudem dávať svoje peniaze nejakým iným firmám alebo iným ľuďom, ty sa starajú o to, ty sa starajú o to. Áno, nejaké veci budete musieť delegovať, ale na začiatku vy ste líder, muž alebo žena, to je jedno, a vy budete musieť určiť tú štruktúru toho, ako sa to bude diať. Tú logiku toho, tú organizáciu toho, tú vašu intuíciu vysvetliť druhým. To bude náročné a možno niekedy to nie je ani tak jednoduché. Čiže je tu veľká šanca, že hneď na začiatku budete musieť vy si všetko robiť sami. Pretože to, kým to preložíte druhým ľuďom a kým to pochopia, kým to urobia tak, ako to chcete, vám bude trvať príliš veľa času. Takže budete možno na začiatku musieť byť nezávislí sama a robiť si to sami. Ale dáte to, zvládnete to a budete prekvapení, že to pôjde veľmi rýchlo a dobre. Wow. Pôjde to veľmi rýchlo a dobre. Stačí, ak veríte, stačí, ak tomu dôverujete. A hlavne tej svojej intuície, tá vás doviedla k tomu nápadu, k tej idei, k tej myšlienke. Tá sa zrodila vo vašej mysli, nikde inde. Sila. Osobná sila, asertívnosť, ktoré budete musieť prezentovať aj voči druhým a byť milí voči druhým. Súcit, ktorý vám prinesie schopnosť odpustiť sebe aj druhým. Realizácia, že ste silnejší, než ste vedeli. Presne. Vy ste silnejší, než si myslíte, milé dámy a páni. Vy na to máte, na to, s čím flirtujete v hlave. Vy na to máte, to vám hovorí 5D. Stačí, ak veríte, že na to máte. Stačí, ak sa začnete spoliehať a pýtať sa anielov. Vy to, čo chcete dosiahnuť, či už je to 10 pohárov v rodinnej idylke a postaviť si dom, možno niektorý z vás, alebo je to naozaj mať novú firmu, alebo investovať svoje našetrené peniaze a z niekoľkonásobniť. Ak to budete robiť vy a vy sami, bez nejakých biznis partnerov, tak to dosiahnete. Ale musíte tiež veriť, že na to máte.
Ste silnejší, než si myslíte. OK, posledná karta. Inteligentný, nestranný, rešpektovaný a stoický. Obdrží múdru radu. Ostáva objektívny a férový. Verejná rozpráva. Možno niektorí z vás budete mať rozprávu na verejnosti, public speaking. Budete sa vyjadrovať veľmi jasno a čisto, bez emócie, alebo vzťahy bez emócií, alebo budete emočne teraz nedostupní. No áno, ak sa budete skutočne sústrediť na budovanie nového biznisu a na novú kariéru alebo stavanie domu a tak ďalej, tak je tu absolútne jasné, možno ešte hovoria niektorí z vás, ak naozaj si chcete zobrať napríklad pôžičku na dom, tak 5D hovorí, že na to teraz čas dobrý nie je. Musíte začať so svojimi úsporami. OK, ďakujem Spirit. Takže to bolo zase pre nejakú malé percento ľudí, ktorí sa na niečo takéto pýtali. Takže teraz poďme na tých anielov, ktorí vám môžu v danej situácii pomôcť, na koho sa môžete napájať, od koho si môžete pýtať pomoc, radu, nasmerovanie. Ktorý aniel alebo ktorí anieli pomôžu v danej situácii? Aniel rodiny, wow, veľmi trefné, tam sa nám krásne ukázala táto 10 pohárov, takže v podstate veľmi podobná karta, je tu vždy chlapec a syn a dcéra, to isté tu, syn a dcéra, akurát tu je staršia dcéra, tu je starší syn a tí rodičia nad nimi, a teda aniel rodiny bude ten aniel, ktorý vám skutočne pomôže dosiahnuť to, čo chcete dosiahnuť. A je tu, tu je ten starý otec, možno niekomu transcendentoval starý otec a chcú vám iba povedať, že ten starý otec je naozaj vedľa vás neustále a chce vám radiť, pomôcť pomocou tých ďalších anielov, pomáhajú aj tí vaši predkovia, sú okolo vás a chcú vám pomôcť, aby ste toto dosiahli. Toto je človek, muž alebo žena, na ktorého sa napájam dnes pri týchto otázkach v tretej kategórii, v tretej otázke, kto naozaj chce niečo dosiahnuť na zveľadenie svojej rodiny. Ak ju ešte nemáte, tak toto je vaša najväčšia ambícia v živote, mať šťastnú rodinu, harmonický život v rodinnom zväzku. A taktiež je to človek, ktorý už napríklad, ak rodinu má, tak je to človek, ktorý naozaj chce len to najlepšie, chce zabezpečiť tie deti, zabezpečiť tú rodinu, postaviť dom alebo pre tie deti niečo urobiť. Je tu človek, ktorý naozaj nemyslí na seba. Toto nie je egoista, toto je človek, ktorý bol doslova narodený pre svoju rodinu a chce všetko robiť pre tú svoju rodinu a práve preto je 5D na vašej strane a aj vám to potvrdzuje. Robte si to sami. Nesnažte sa ísť do nejakého partnerstva. Vy to dáte sami. A toto, po čom túžite, tých 10 pohárov dosiahnete, to je vaše. Wow, absolútne fantastické. Takže milé dámy a páni, a ešte tieto malé messages. Ďakujem Spirit. Ešte, že mi to vždy pripomenú. OK, takže posledné odkazy, rady. Takže sú to afirmácie. Žijem v miery. Takže toto si hovorte ako afirmáciu. Žijem v miery a vždy som v bezpečí. Áno, pretože s toľkými anielmi okolo nás nie sme nikdy v nebezpečí. Strach je skutočne ilúzia. A v realite, keď si začnete uvedomovať tú prítomnosť tých bytostí, tak zistíte, že v podstate ste nikdy bezpečnejšie sa ani nemohli cítiť, než ste už tu a teraz, tak ako ste. Takže vždy som v bezpečí a žijem v miery. To sú vaše afirmácie, ktoré naozaj môžete si robiť foto tohto snímku, čo vidíte teraz na obrazovke, dať si to na lištu na svojom mobile, kľudne aj túto kartu, čo sa týka anielu rodiny, nech vám pomáha na tom svojom projekte dosiahnuť to, čo chcete dosiahnuť pre vašu rodinu a pre tých, ktorých milujete, na ktorých vám záleží. Absolútne fantastické. Takže milé dámy a páni, toto boli dnes odkazy od anielov pre vás, odpovede od anielov a anielských bytostí pre vás. Dúfam, že ste tu našli nasmerovanie, že ste tu našli svetlo
svetlo na konci tunela, pozitívne nasmerovanie, pozitívne odkazy. A verte, že naozaj všetko je tak, ako má byť a všetko sa deje v tom božskom načasovaní. A teraz technické poznámky a služby. Môžete si objednávať reiki liečby na diaľku, regresy minulých životov pomocou reiki dejú sa v online spojení, súkromné tarotové čítania na jednu alebo dve témy. Čítania ešte stále sú aktuálne, predpoveď na rok 2026. Jedna z troch tém. Buď láska alebo kariéra, alebo všeobecné odkazy z 5D, veľmi podobné tomu, čo sme robili dnes, akurát dané na vašu otázku, na vašu situáciu. Kvetové esencie doktora Bacha, J.K. Gianni kozmetika, organická kozmetika, je to moja brand, moja firma, ak ešte neviete, kľudne môžete si pozrieť aj video na J.K. Gianni kozmetiku. Teraz bude aktívna valentínska ponuka, takže tu budú znova darčeky k nákupu, takže každá 50 ml dostane tú istú 20 ml zdarma a to sa deje naozaj iba na Čierny piatok alebo na Valentína, takže tu a teraz je to výborná príležitosť pre vás vyskúšať túto kozmetiku, ak ste ju ešte nevyskúšali, je naozaj 100% organická, čiže bio, je nabíjaná 432 Hz, je to prvá biodynamická kozmetika na svete, je ohodnotená vo viacerých krajinách, Arabské Emiráty, Afrika, Stredný východ, Anglicko a tak ďalej. Máme veľa ohodnotení, v Indii sme, v Amerike sme a tak ďalej. Je to fantastická firma. Mnohí z vás už používate J.K. Gianni, poznáte túto kozmetiku, takže ak nie, môžete si kľudne pozrieť web stránku jkgiannik.com, máte ju aj v slovenčine, ak dáte /sk, alebo na stránke si potom kliknete jazyk slovenčina. Rozhodne môžete navštíviť samozrejme moju web stránku siriustaro2020.com, kde máte všetky moje služby, ktoré som teraz spomenula, viac informácií o nich, ale aj o mne tam nájdete, kto som vlastne ja, čo robím a čo sa tu deje. Reiki kurzy tarotu sú naozaj v plnom prúde, takže môžete sa kedykoľvek prihlásiť, pretože sa robia z online nahrávok a teda pozeráte si v svojom čase a keď ste pripravení, tak sa spojíme cez online a robím vám zasvetenie cez online spojenie. Ako mnohí viete, nežijem na Slovensku už vyše 25 rokov, takže áno, všetko sa deje online. Novinka newsletter Sirius Tarot 2020, ten je 100% zdarma, čiže niekto mi napísal e-mail, ja tu vidím, že tam je, že subscribe, keď som si to dala preložiť, je to, že je to nejaká úhrada, hej, tak nie. Subscribe je, že sa iba zapíšete na ten e-mail, newsletter, že si tam dáte e-mail a zapíšete sa na môj newsletter. Newsletter je výborná vec, pretože tie veci, spirituálne veci, ktoré ja tu nestíham vo videách predať, tak ich máte zdarma pre vás každý mesiac vo vašom e-maile, čo je super. Máte tam rôzne duchovné vedenia, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, cvičenie na zvýšenie vibrácie, techniky na čistenie nášho energetického poľa a priestoru. Hneď po zapísaní dostávate moju meditáciu pre vedomie, pre awareness, pre tu a teraz, pre plné vedomie zdarma. Môžete si ju robiť, je veľmi zaujímavá, pretože vás ukotví do prítomnosti a pomôže vám navrátiť sa do svojej harmónie. Zapísanie je rýchle, je bezplatné, naozaj nikdy od vás nikto nebude nič chcieť a samozrejme vždy sa môžete odpísať, ak tam nechcete byť. Vždy každý jeden z newsletter má na spodu unsubscribe, takže sa môžete hneď odpísať, ak nemáte záujem, ale môžete vyskúšať. Myslím si, že sú tam fantastické informácie a ten newsletter robím ja sama, čiže sú to naozaj informácie odo mňa, nerobí to niekto iný. Takže ako to urobíte, ako sa zapíšete na tento newsletter? www.siriustarot2020.com. Keď ostanete na tejto web stránke 5 sekúnd, objaví sa vám okienko, kde si môžete vložiť svoj e-mail a automaticky vám budeme posielať e-maily. Posielajú sa 2 za mesiac, jeden je 15. a druhý je na konci mesiaca, takže 2 newslettere za mesiac nájdete vo svojom e-maili a ak sa vám nebudú páčiť, môžete odísť. Ak sa vám budú páčiť, ja si myslím, že sa vám budú páčiť, tak naozaj nájdete tam veľmi praktické rady a veci, ktoré ja si dávam záležať na tom, čo tam vám dávam, takže malo by sa vám to veľmi páčiť. OK, majte sa krásne, teším sa na vás, držím vám palce a prajem vám všetko len a len to najlepšie. Namaste.